To, že používanie mobilného telefónu počas šoférovania je zakázané, vieme všetci. Nie každý to však rešpektuje. Telefonujúceho alebo dokonca SMS-kujúceho vodiča stretávame na cestách bežne. Stačí pritom len sekunda nepozornosti a tragédia je na svete. Na cvičnom okruhu Bratislavskej autoškoly sme spolu s učiteľom absolvovali jazdu, pri ktorej sme písali neodkladnú SMS správu. Už obchádzanie prekážok nám robilo veľké problémy a to sme neboli na ceste s inými vozidlami. Každé jedno slovo, každé jedno vyťukanie prebáza aj úvodov do telefonátu odoberá určité časti sekundy, no a niekedy určitá časť tej sekundy práve zapričiňuje dopravnú nehodu. Dôkazom toho, že SMS-kovanie je nebezpečné, bol aj náš test u dopravného psychológa. Zamerali sme sa na periférne videnie vodiča a jeho reakcie pri neočakávaných podnetoch. Výsledok testu pri písaní SMS správy bol katastrofálny. Sledujte oči vodiča pri koncentrovanej jazde a naopak pri písaní SMS správy. Dochádza jednoznačne k rozdeleniu pozornosti tým, že nevníma vodič cestu pred sebou, ale na 1, 2 až niekoľko sekúnd sa sústreďuje na telefón, kde vyťukáva písmena. Vodič v bežnej mestskej premávke prejde za 1 sekundu približne 10 až 15 metrov. Práve tie môžu ale počas SMS-kovania za volantom chýbať pri dobrzdení. Aj ten, ktorý dokáže SMS-kovať bez toho, aby sa díval na displej, tak tomu venuje svoju pozornosť a to je veľmi neželané. Najmä mladí vodiči sú na mobil tak naviazaní, že život bez neho si nevedia predstaviť ani v autoškole. Pomaly si nárokuje už priamo vo výcviku, aby SMS-koval alebo reagoval na SMS-ku. Niektorí výrobcovia luxusnejších automobilov do audiosystémov dokážu zabudovať akúsi čítačku SMS správ. Vodič sa tak plne môže venovať riadeniu vozidla. Funguje to len v medzinárodných veľmi rozšírených jazykoch, v angličtine, v nemčine, francúzštine a podobne. Čiže keď vám príde SMS-ka po slovensky, tak to číta veľmi komicky, ale možno to je hudba blízkej budúcnosti. Takýto systém v súčasnosti stojí asi 3 000 eur a v bežnom aute ho určite nenájdeme. Opatrný a zodpovedný však môžeme byť v každom aute, stačí, ak počas šoférovania telefón odložíme bokom. Tibor Maťašovský, televízia Markíza.